No, takže ideme kolečko na čas. Mám pri sebe telefón, kde mám zapnuté race chrono, uloženú mapu a tam mi podľa GPS-ka stopuje čas. Kto by chcel, tak mu viem tú mapu poslať. Oddychnutý som, ruky vyťahané kúsok, ale také jedno kolo dáme. Držte palce, nech konečne pokorím ten prekliatý rekord. Ja som sa rozbehol. Dobre sme dole.